Trávnatá dlažba a udržateľnosť miest. Pozrite sa pod nohy. Zatrávnená dlažba, tiež nazývaná priepustný alebo vystužený trávnik, spája tvrdé a mäkké povrchy. Je to tichý nástroj v súbore nástrojov udržateľnosti, často prehliadaný, ale prekvapivo silný. V tomto krátkom videu sa pozrieme na to, čo to v skutočnosti je, kde funguje a ako ho môžu pedagógovia použiť pri výučbe systémov zelenej infraštruktúry. Zatrávnená dlažba je typ priepustného povrchu, zvyčajne vyrobený zo vzájomne prepojených plastových alebo betónových mriežok, ktoré sú vyplnené zeminou a zasiate tráv. Výsledok: zelený savý povrch, ktorý stále zvládne váhu aut alebo hasičských aut zmier. Najlepšie využiteľný je na miestach, kde vozidlá nejazdia alebo neparkujú stále, ako sú krátkodobé parkoviská, núdzové pruhy, spoločné priestory alebo obytné oblasti, kde záleží na vzhľade rovnako ako na funkcii. V porovnaní s tmavou dlažbou môže trávnatá dlažba znížiť lokálne povrchové teplo o 10 až 15 stupňov Celzia, čím sa znížia efekty tepelného ostrova. Dokáže absorbovať viac ako 100 litrov dažďovej vody na meter štvorcový za hodinu tým, že nechá dážď vsiaknuť do pôdy namiesto toho, aby stekal do kanalizácie. To pomáha zvládať povodne, doplňať podzemnú vodu a zmierňovať tlak na mestské kanalizačné systémy. Ak je dobre udržiavaná, dokonca podporuje zdravie pôdy a biodiverzitu. Samotný prvok záplavy nevyrieši, ale je to jeden z balíka dobrých nástrojov na ich zmiernenie. Koncept pochádza z 1950 rokov minulého storočia, pôvodne sa používal na prístup hasičských aut a stabilizáciu nespevnených ciest. Odvtedy našiel využitie na letiskách, priemyselných parkoch a na miestach dočasných podujatí. Zmenili sa materiály. Ľahšie plastové mriežky, recyklované možnosti a modulárne systémy navrhnuté pre povrchovú odolnosť. Ale stále je to infraštruktúra, viac praktická ako pekná, aj keď vyzerá dobre. Tento systém však nie je univerzálnym riešením. Nie je určený pre diaľnice alebo rušné parkoviská. Pri príliš silnom použití tráva odumiera a rošť sa znehodnotí. Potrebuje kosenie, polievanie a starostlivosť, rovnako ako každý trávnik. A vo veľmi chladnom alebo suchom podnebí môže utrpieť výkon. Pre pedagógov je zatrávnená dlažba dostupným spôsobom, ako učiť veľké myšlienky. Spája odolnosť voči zmene klímy, vedu o pôde, vodné cykly a využívanie pôdy. Zatrávnená dlažba sa nedostáva na titulky. Je to však malý dielik v rámci adaptácie na zmenu klímy, pomáha mestám dýchať, absorbovať a ochladzovať sa. Naučte študentov nahliadnuť pod povrch doslova a vidieť, ako môže mestská krajina fungovať inteligentnejšie, nielen náročnejšie. Preskúmajte ekologickejšie modely a vzdelávacie zdroje na www.inokids.eu.